Takže tupelo. No a potom toto tupelo, prepáčte za ten výraz, používa ho Sulík na opozičných poslancov, toto tupelo sa postaví pre národ ako minister hospodárstva, povie, že zružme úrady práce. A potom povie, že riešme energetickú krízu tým, že budeme šrobovať žiarovky. A my sa potom úplne legitimne pýtame, pán Sulík, nie ste klientom pani Plačkovej? Veď toto môžete robiť len po naozaj silnej dávke kolagénu. To inak nejde. Ako môže jeden minister takéto niečo povedať, keď nie je skolagénovaný? Poviem to slušne. Pán Sulík, je to tu naozaj legitímna otázka? Vy tomu musíte čeliť. Plačková bola prepustená a nebola podaná sťažnosť prokurátora. Zomrel líder, díler, alebo líder tej skupiny dílerov zomrel vo väzbe. Lebo možno mohol spievať o nejakých klientoch, o nejakých tupelách. A ja sa pýtam, po týchto výrokoch a po tom, čo sme vás tu videli s tými neexistujúcimi zreničkami, tak ste alebo nie ste zamontovaní do tohto prípadu? Úplne legitímna otázka. A hlavne, keď hovoríte o žiarovkách, o úradoch práce, alebo keď chodíte na rande s mikrofónmi, ja som vás videl boskovať ten mikrofón, naozaj som sa pýtal, to čo ste si predtým pre Boha šláhli? Komu napadne boskovať mikrofón? Pán Sulík, obávam sa, že vy na tieto otázky jednoducho budete musieť odpovedať.